Rozhodnutím polície musela istá juhokorejská potravinová spoločnosť odstrániť z ulíc Soulu billboardy propagujúce klobásy a iné mäsové výrobky. Občianske združenie Muži za solidaritu totiž vyhlásilo, že klobásky na plagátoch sú príliš malé, čím ohrozujú mužskú hrdosť a spôsobujú poníženie. Táto kontroverzia je zatiaľ posledným vzplanutím vášni v dlhodobom napätí kvôli rodovým právam v Južnej Koreji, ktoré proti sebe postavilo mužské a ženské skupiny. Kým donedávna sa k podobným aktivitám uchyľovali najmä ženy, rozhodli sa teraz rovnakým spôsobom bojovať aj teda mužské spolky. Konečne. Ježiš, až som sa zrakla. Ale odjak živá tendenciu prirovnávať, prepáčte, o tom je tá téma, prirovnávať pohlavné orgány k nejakým konkrétnym veciam. Áno, veď tak. No, taká príhoda sa stala v Pražskom národnom divadle vo foaje, majú takú nástenku, mali, či ju majú ešte dnes, neviem, a tam si pripínajú rôzne odkazy alebo pohľadnice, keď prídu, a tak si to vždycky tam prišpendlia. A raz tam prišla jedna taká pohľadnica, bola prišpendlená tam dlho, herci si ju čítali a bola adresovaná jednej herečke, ktorá bola zanietená komunistka. Nepoviem jej meno, lebo už chudera nežije, ale ona dostala takýto pozdrav. Srdečný pozdrav zo slnečnej Juhoslávie. Vám posiela rodina a podpis a pod tým bolo PS. Je to pravda, že máte na miesto Kundy Kosaga kladivo? Olga! No, to je presne... To je o tom prirovnaní, áno, dobre, už ja som tomu nerozumel, ale no, nemusím sa tomu rozumieť. Ja som čakal všelijakú pointu, ale teda toto... Ale ja, ešte sa musíte veľa kladivo učiť samotný. Ja viem, čo je Kosaga kladivo. Tak potom čo? To druhé to neviete. S tým rozkrokom mi to není jasné. To mal byť pokrok asi, nie? Určite. Nie, ale ja ti rozumiem, čo si teda nevybrala taký príklad najšťastnejší s tým rozkrokom. To bolo ale šťastie. Hej? Tak pre koho? Ako? No, ale a rozkrok je vždycky šťastie. Hej? No? Že som to za ten život... No. No. Ale to chcem povedať, že je toto veľmi pokroková vec. Nehoní len tí, ako sa volajú. Muži za solidaritu, len nech sa oprú do tejto veci riadne. Mohol by som založiť mužov za udeniny. To mi je bližšie. Samo za čokoľvek. Lebo keď si zoberiete to, čo Olga povedala, tieto prirovnania existujú. Čiže oni by mohli byť aj proti banánom na billboardoch, tak proti šroubovákom, proti hadicom, čomu všetkým sa to... Ty máš predstavivosť. Ale sa to nie prirovnáva, ale bolo by menej reklamného smogu v mestách. To by malo svoj zmysel, ale nie? Ale musím ťa podporiť, lebo ja som si to presne toto si som mal na mysli. Vieš, že dúfam, že to k nám nedôjde, toto nikdy. Pretože ak prestanú predávať na základe toho banány a melóny, čo budeme jesť, lebo to sú presne tie symboly, ktoré ja mám rád ako ovocie. Počkaj, melón. No, prosím? Melón mi nejako nič nehovorí. No tak tebe nie, ale sú také, vieš, ako... Okay, chcela som povedať, že pozri sa na seba, ale Milan to povedal kulantnejšie. Milan, ale vy ste to zle pochopili, lebo takého, pokiaľ ide o banán, toho by sa to podľa mňa nejako nedotklo. Mne je skôr ľúto, že by sa to dotklo, to je tá diskriminácia, len istého druhu toho ovocia, lebo podľa mňa nakladačky kyslé. No tam išlo o tú veľkosť. To by nemohlo byť na tých... No ale nakladačky sa neurazia. Sviečky na dušičky, tie kmalé káčeky, to by skončilo. To by proste už nemohlo byť. A preto si myslím, že jediný, kto by naozaj mohol ostať na billboarde skutočnej veľkosti, by bol Boris Kolár. Tam by to... Lebo ten je naozaj veľký.